V tomto seriáli vám každý týždeň predstavíme projekty, ktoré mnohým ľuďom pomôžu uplatniť sa na trhu práce alebo sa lepšie začleniť do spoločnosti. Spolufinancuje ich Európska únia prostredníctvom programu Slovensko. Postupne sa pozrieme na rôzne formy poskytovania pomoci v pracovnej aj sociálnej oblasti. Je to práca s ľuďmi, ktorá je sama o sebe nesmierne ťažká. Ale práve vtedy, keď ľudia sa dostanú do takej ťažšej životnej situácie a medzi nich patrí aj strata zamestnania, je tu Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý v týchto veciach snaží sa týmto ľuďom pomôcť, komplexne riešiť jeho situáciu a pomôcť mu navráte na trh práce. Máme viacero projektov z eurofondov a jedným z nich je projekt, ktorý sa volá Finančné stimuly pre zamestnanosť a tam máme asi 8 aktivít, z ktorých sa viaceré dajú použiť na zamestnávanie mladých ľudí. Či už ide o mentorované zapracovanie alebo motivačný príspevok. Úplne vhodným nástrojom je napríklad práca na skúšku, kde naozaj ten uchádzač si môže za 3 mesiace overiť, že či je táto práca pre ňo vhodná a zároveň zamestnávateľ si zase oťuká toho zamestnanca, že či je vhodný pre neho. No a potom samozrejme medzi aktivitami máme aj príspevok na založenie živnosti. Národný projekt Finančné stimuly pre zamestnanosť je určený pre ľudí bez práce vo veku do 30 rokov a pre znevýhodnených nezamestnaných. Nájsť zamestnanie, získať skúsenosti a udržať si pracovné miesto. To je primárny cieľ projektu. Aktuálne je na Slovensku 140 000 znevýhodnených uchádzačov o zamestnanie. To je 80% všetkých evidovaných nezamestnaných. Vďaka tomuto projektu môžu zamestnávatelia získať nielen príspevok na mzdu pre nového zamestnanca, ale aj mentora, ktorý ho zaškolí. Veľmi radi sme využili vlastne možnosť, že to bolo zamerané na mladých. My sme teda využili podporu pre mladých ľudí, no ale u každého nového zamestnanca je veľmi dôležité vlastne oboznámiť aj s tým spôsobom, ako tá inštitúcia pracuje a to zapracovanie, to mentorované zapracovanie, musím povedať, že tá myšlienka je veľmi dobrá. Je dôležité spomenúť to, že teda podporujú sa tie pracovné miesta, ktoré sa vytvárajú na časovo neobmedzené obdobie a je to teda na dobu neurčitú. A ten pracovný úväzok musí byť minimálne 20 hodín týždenne, to znamená, že minimálne polovičný pracovný úväzok. Teda poskytujeme finančný príspevok aj pre mentora, ktorý tomu novoprijatému zamestnancovi poskytuje podporu a zapracovanie sa do nového pracovného procesu. Veľká vďaka môjmu novému zamestnávateľovi za túto možnosť a Úradu práce za takéto možnosti aj zaučenia možno v nových odboroch s novým mentorom, takže perfektné možnosti pre mladých ľudí. Finančný príspevok, ktorý môže zamestnávateľ získať, sa poskytuje až do výšky 70% celkovej ceny práce. Momentálne pre tento rok 2024 je tá najvyššia suma 753,45 €. Čiže veľmi nám to vyhovuje. Myslím si, že to bude tak v prospech obidvoch strán, nakoľko aj s tým človekom, ktorého mentorujem, s tým pádom vytváram taký osobnejší vzťah a dúfam, že u nás zostane pracovať dlho. Komunikácia s Úradom práce bola veľmi dobrá, všetky podklady vlastne vypracovali s mentorkou, čiže ja som tam vlastne ani nebola potrebná a všetko išlo hladko. Zamestnávateľ má povinnosť aj udržať to pracovné miesto, napriek tomu, že pracovná zmluva je uzatvorená na dobu neurčitú, tak aj tam vzniká povinnosť a sledujeme to, že teda určité obdobie po skončení poskytovania finančného príspevku ten zamestnávateľ to pracovné miesto musí naďalej udržať. Mentorované zapracovanie ako jedna z aktivít projektu Finančné stimuly pre zamestnanosť je určené aj pre uchádzačov situácií, ktorá sa označuje pod skratkou NEET. Ide o ľudí, ktorí sú bez práce, nie sú starší ako 30 rokov a nepokračujú vo vzdelávaní či ďalšej odbornej praxi. Prax pre mladých je určená na to, aby teda si vedeli zabezpečiť alebo osvojiť nejaké tie pracovné návyky a zručnosti vo svojom odbore, ktorom vyštudovali. Príspevok získavajú uchádzači o zamestnanie, ak teda sa uplatnia u zamestnávateľa. Ten príspevok je vo výške životného minima pre jednu fyzickú osobu. Musím povedať, že trošku je to
tak tá administratíva tých výziev a tých dotácií je trošku taká kostrbatá z našej strany. Prijali by sme, aby teda aj nám, aj tým zamestnancom úradu práce trošku odľahčila digitalizácia tú prácu, aby to bolo trošku jednoduchšie, ale radi to urobíme aj takto. Tento projekt hodnotíme ako veľké pozitívum pre celú oblasť, čo sa týka pracovného trhu, takže áno, je to prospešné pre zamestnávateľov aj pre uchádzačov o zamestnanie.